Dobrý deň. Srdečne vítam všetkých priaznivcov dychovej hudby na 34. ročníku festivalu Okolo Súče. Rovnako vítam aj našich ctených hostí. Pána doktora veterinárneho lekárstva Stanislava Svatíka, poslanca zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Pána inžiniera Miloša Mičegu, poslanca zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja aj s pani manželkou. Pani doktorku práv Naďu Lorencovú, poslankyňu mesta Trenčín. Zástupcov mesta Dolný Benešov, pána inžiniera Maximiliána Slaninku. Pána inžiniera Martina Kuchaža. Doktorku filozofie magisterku Leon Hahn. Magisterku Martinu Jakubčíkovú. A Štepánku Komárkovú. So zástupcov mesta Vilamovice vítam zástupcu mesta pána Stanislava Gavlika aj s pani manželkou. Pána Simona Klinčaka. Pána Gregora Nuremčíka. Vítame aj starostu obce Rokytnice, pána Antonína Goňu aj s pani manželkou. Starostu obce Skalka nad Váhom, pána Romana Mičegu s partnerkou. Starostu obce Dolná Súča, pána Matúša Bulejku. Pána farára, magistra Alojza Potočiara. Pána riaditeľa základnej školy s materskou školou Michala Rešetku, magistra Vojtecha Laurinca aj s pani manželkou. Rovnako vítame aj pána riaditeľa Agrosúče AS inžiniera Alojza Švajdu s pani manželkou. Pána Pavla Bilčíka s pani manželkou. A pána Jaroslava Zemanoviča. Teraz by som poprosila pána starostu Jakuba Ondračku, aby oficiálne otvoril festival a zároveň ho vítam tiež aj s jeho pani manželkou. Dobrý deň. Srdečne vás vítam na 34. ročníku dýchov akcií prehrávky dýchových hudieb Okolo Súče. V prvom rade by som sa rád poďakoval cteným hosťom, ktorí prijali pozvanie na naše podujatie kultúrne. Tí hostia, ktorí sa zatiaľ nezúčastnili, tak samozrejme prídu. Trošku sa to horšie vie sklpiť aj na poslednú chvíľu, keď niekto mieška, takže je to pochopiteľné, sú ospravedlnení a verím, že sa zúčastnia. Ďakujem všetkým, ktorí nám pomohli toto podujatie zorganizovať, od pracovníkov obecného úradu, členom sociálnej a kultúrnej komisie,
Ďakujem samozrejme zvukárom, vďaka ktorým počuť mňa bude počuť aj naše kapely. Ďakujem samozrejme každej jednej kapele, ktorá sa dnes zúčastní a predstaví. Chcel by som popredu trošku tak pogratulovať aj Vlčovánke k ich krásnemu výročiu polstoročnice založenia, pretože je to úctihodné číslo vydržať toľko rokov na scéne, takže veľká gratulácia. Dúfam, že dnešný deň nám, tak ako počasie praje, tak sa nám vydarí celý deň. Užijete si to, zabavíte sa až do večerných neskorých hodín. Takže ďakujem pekne každému jednomu, ktorý tu je, ktorí si prišli užiť toto podujatie. Nech sa nám všetkým dobre darí a počúva výborná hudba. Ďakujem pekne a teraz by som poprosil pána Stanislava Svatíka, ktorý je poslanec zastupiteľstva v Trenčanskom samosprávnom kraji a zároveň je to starosta obce Selec, za krátky príhovor. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán aj ja, pekne popoludne, vážený pán starosta, vážení prítomní hlavné obyvateľia Hornej Súče a milovníci dýchovej hudby. Dovolte mi, aby som aj ja vás mene svojom pozdravil, ale zároveň vás aj odozdal pozdrav od predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslava Bašku, ktorého zároveň aj ospravedlňujem. Takéto krásne podujatia, to už málo kde sa vidí, pretože v dnešnej dobe modernej hudby to je taký malý zázrak, tak preto prajem, pán starosta, tebe, tu všetkým občanom Hornej Súče a všetkým milovníkom dýchovej hudby, aby im to dobre hralo, aby mali krásny spev a muzikanti dobrý nátis. Tak ešte raz vás pozdravujem a nech sa vám tejto tradícii a takéto krásne, pretože už je to 34. ročník okolo Súče dýchových hodieb, nech to stále túto tradíciu držete. Ďakujem pekne. Samozrejme, že som na jednu osobu zabudol. Veronika, ďakujem veľmi pekne aj tebe za dnešné moderovanie a už ako naša, by som povedal, že dvorná moderátorka našich podujatí, takže aj tebe veľmi pekne ďakujem, že nás budeš dnešným programom sprevádzať a všetkým prajem príjemné užitie tohto dňa. Ďakujem pekne. Oh,
hudba má svoje čaro. Jednoducho spája ľudí. Nezáleží na veku, pohlaví, pôvode. Pri spievaní, tancovaní a hraní sú zrazu všetci priateľmi. Toho dôkazom je i najmladšia hornosúčanská kapela a aj jej samotný názov Dychová hudba kamarádi. Táto dychová hudba vznikla v júni 2016. V kapele pôsobia profesionálni, ale aj amatérski hráči. Kapelníkom je bubeník Milan Sádecký. A umeleckým vedúcim Martin Panák. Repertoár kamarádov je orientovaný na všetky vekové kategórie. Obsahuje predovšetkým skladby napísané priamo pre kapelu od autorov ako Peter Burica, Miroslav Čapák, Pavol Prostredný, Jozef Čapák starší a mnoho iných. Samozrejme, nechýbajú skladby významných slovenských, českých alebo moravských autorov. Aj vďaka hudobnému vzdelaniu hráčov na konzervatóriách a vysokých školách sú tradičné ľudové piesne v repertoári dychovej hudby kamarádi doplňané instrumentálnymi a orchestrálnymi skladbami. Okrem toho sa na koncertoch prezentujú i skladbami moderného charakteru. Vidíte, že už stoja, sú veľmi nedočkaví, preto som slúbila Martinovi, že mám iba dve otázky. On na mňa kýve, že nie, nič nehovor, nič sa nepýtaj, ale Maťo, musím. Lebo toto čítame o kapelách každý rok a preto tu mám novú rubriku, že domáca kapela musí povedať dve novinky, ktoré v kapele majú od minulého roka. Takže poprosím buď Danku alebo Martina. Martin, povedz mi jednu novinku, akú máte od minulého roka. Podarilo sa mi napísať dve veci a dnes ich budete počuť, takže to je taká novinka. Paráda. A ako sa skladby volajú, aby sme vedeli, že to sú tie? Prvá bude Polka v tom domečku na kopečku a druhá Za našim umienkom Valčík. Veľmi sa na ne tešíme. A druhá novinka od Danky. On ti povie za mňa aj tú druhú, lebo toto bola moja novinka, tu som mala ja nachystanú, že toto poviem ja. Takže Maťko, teraz si narýchlo vymyslia aj druhú, dobre? Každopádne všetci sú tu kamaráti, vidíme, že nerobia si zle, všetci spolu držia, tak to má vyzerať. Maťo, idete hrať, alebo mi ju povieš? Tak veľký potlesk a kamarádi nám zahrajú. Slunce časem osuší srdce.
A rozveselujú vás Danka Virásová, Zuzka Orságová a Daniel Filo. Thank you.
drahí priatelia, prihovorím sa aj vám aj ja dnes. Len som chcela k tejto skladbe povedať, že na začiatku Maťo čo spomínal, že budeme mať dve novinky, tak toto je jedna z nich a tá je najčerstvejšia. Tá sa dnes bude hrať prvýkrát pred ľuďmi, tak nám môžete držať palce, aby to pred ľuďmi znelo aspoň tak dobre ako na skúške a možno by mohlo aj trošku lepšie. Nech sa páči. K nej napísal Maťo Panák v tom domečku na kopečku. Ja som to povedal, ja som to povedal. Ja som to povedal.
Thank you.
S vami rozlúči piesňou A tá naša krčmárečka. Thank you.
Thank you.